Ahojte kamaráti, a jsme live. Srdečně vás vítám na tomto live. A kde budeme rozoberať odpovede na otázky, které vy mi často dáváte a které sa veľakrát opakujú. Bohužiaľ, času nie je tak veľa, že by sme mohli vždy a vždy nejako tieto otázky odpovedať. A preto je super práve tento čas aspoň raz do mesiaca si sadnúť a krok po kročiku na tieto otázky zodpovedať. Predtým, ako začnem, opäť vám sa s vami zdôverím, že čo ja si difuzujem, a je to OnGuard. OnGuard je v mojom prípade veľmi dôležitá zmes. Je potom na podporu imunitného systému. Je to zmes klinčeka, škorice, divokého pomaranča, eukalyptu, rozmarínu. Taktiež pomáha pri sústredení sa a pomáha aj pri podpore nielen toho fyzického zdravia, kde prečisťuje vzduch od všetkých, ahojte kočky, od všetkých patogénov v prostredí, ale rovnako aj chrání ma po tej spirituálnej a emocionálnej stránke. A na krk, na pulzové body si aplikujem môj parfém, ktorý milujem a ktorý ma dáva úplne že do stredu a do pohody. A to je môj nový parfém z tej rady jarného kitu, a to je Evolve. Kto ešte nemáte, určite odporúčam, je to nádherná zmes. Z môjho pohľadu opäť aj tu. Myslím, že minulý týždeň som aj na túto zmes robila live. Takže poďme na vec. Ja sa veľmi teším. A v pondelok som aj tu dávala príspevok ohľadom mojej bylinkárky, kamarátky Teresky. A ja som veľmi rada, keď mám aj nejaké otázky, tak sa zdôverím mojim priateľom, od ktorých cítim, že ma majú veľmi radi a že mi chcú pomôcť a moje vedomosti obohatiť. A rovnako ja obohacujem niečím iným ich, takže ono sa to krásne, ako keby tak energicky navzájom vymieňa. No a moja otázka je bylinky. Aké máme formy, cez ktoré ich môžeme príjmať? Prečo ja s niektorými nie som stotožnená, hlavne čo sa týka detí? Takže, čo sa týka byliniek, bylinky môžeme príjmať v rôznych formách, samozrejme. A v tej najčastejšej forme, ktorú my poznáme už z princípe tých bábetkovských čia sú bylinky v podobe čajíkov. A sú to vlastne bylinky, ktoré si sušíme alebo nejakým spôsobom získavame a ktoré si uvaríme čaj a na základe toho čajíku, ideš tu ku mne, vlastne získavame to, čo potrebujeme získať, to, čo potrebujeme podporiť. Ups, pozor, poď z tejto strany. Poď z tejto strany. Takže čajky, alebo respektíve bylinky užívame nie kvôli tomu, aby sme získavali nejaké vitamíny alebo minerály. V prípade teraz tejto jary, keď máme vonku, ja neviem, žihľavu alebo rôzne tie lístky, tak oni sú veľmi bohaté na rôzne enzymy, aminokyseliny, vitamíny, minerály, ale kvôli ním primárne bylinky neužívame. Bylinky užívame práve kvôli tým chemickým zložkám, ktoré v sebe skrývajú. A tie potom následne môžeme mať a získavať ich v podobe napríklad rôznych macerátov, kde si ich macerujeme, či už si ich macerujeme v oleji alebo koľkokrát aj v mede, keďže bylinky, respektíve chemické zložky v tých bylinkách sú rozpustné v troch ingredienciách, a to je v tuku, čiže v nejakom oleji, hej. Druhé je to cukre a potom tretí je to alkohol. A preto máme formy, ako sú napríklad tie maceráty a ďalšia forma sú tinktúry. Tinktúry poznáme opäť
alkoholické alebo glycerinové. A potom tá moja, ako tá srdcu najviac obľúbená, milovaná téma sú esenciálne oleje v podobe esenciálnych olejí. Každá jedna forma má svoje čaro a svoje obohatenie. Napríklad nepoužívam, dá sa povedať, každú a jednu. A milujem každú a jednu. Ale čo sa týka tých esenciálnych olejov, mi to príde také najviac praktické a najširšie, lebo mám veľkú škálu tých esenciálnych olejov, ktoré môžem použiť. Každá jedna rastlinka nám prinesie niečo iné, podporí nás na nejakej inej úrovni. Keď potrebujeme nejakú inú bôľku, nám porieši. Opäť na každej jednej úrovni. A raz dávno, dávno som robila live-ko na frekvencie, vibrácie. A vlastne, ako to je vibračne v tých bylinkách, taktiež v napríklad sušenej forme, v tej živej forme, vo forme esenciálnych olejov, ako sa tam pohybujú, čo sa týka tých megahercov, hej? Tej sily a tej výšky. A vieme, že vždycky, keď sme vo vysokých frekvenciách, tam je tá láska, pohoda, čaro, zdravie, tá pozitivita. A čím sme nižšie, tak ideme do choroby, nepohody, bolesti, závisti a všetkých tých negatívnych vlastností a všetkých tých negatívnych činností, ktoré nám bohužiaľ ten život ponúka. No a vráťme sa k téme. Čiže máme maceráty, to vieme, že sú opäť tým, že bylinky sú rozputné tuku a alkohole. A v tuku a nie v alkohole, v tuku a v cukre, tak krásne si ich vieme rozpustiť, hej? A niečo nám vyjde do tých byliniek a krásne ich potom následne môžeme využiť. Potom následne aj tie tinktúry, hej? Tinktúry sú veľmi obľúbené u mnohých ľudí, ktorí, alebo aj bylinkárov, ktorí si sami, keď si nazbierajú nejaké bylinky, tak si urobia tie následne tinktúry a naložia si ich do alkoholu, lebo napríklad niektoré esenciálne oleje, tam je iné spracovanie, esenciálne oleje sú párou destilované alebo zastudené, lisované. Čiže tam je úplne iný proces získavania tých daných chemických zložiek. A samozrejme, výluch nikdy nebude taký silný, ako keď je to steam distilled, hej? Ale zasa ten výluch, alebo ten výluch v tom alkohole, alebo v tom cukre, v glycerine, tiež nie je zlý, takže záleží od toho, čo potrebujeme podporiť. Samozrejme, mnohí siahneme po tinktúrách, lebo sú lacnejšie, a čo je všetko OK, ale tu som aj dala otázku, že prečo ja s niektorými nie som stotožnená, hlavne čo sa deti týka, a to sú tinktúry. A nech si každý robí to, čo potrebuje urobiť, nech si každý dá svojim deťom to, čo si uzná za hodné urobiť, ale keď niekto povie, že tinktúra je bezpečná pre trojročné deti a vyššie, tak v mojom prípade to určite nie je. A tu by som si dala takú otázku, že na akom leveli alebo v akom stupni ten alkohol sa vyparí. Keď si vezmeme my, tak viac rozmýšľajúce maminy, ktoré napríklad nepoužívame, alebo vieme, že flúor v zubných pastách je neurotoxín, tak dávame našim deťom už od prvého zúbka vlastne zubné pasty bez fluoridu. Tým pádom vieme, že čo je fluorid. Fluorid je neurotoxín. Neurotoxín je veľmi zaťažuje mozog, hej? A následne zmyšľanie, následne tie reakcie, následne ako sa to dieťa správa, tak ďalej. A následne rôzne iné ťažkosti zdravotné po fyzickej stránke. A potom dáme alkohol, hoď len paru kvapiek, čo je tiež neurotoxín. Keď si vezmeme aj tú zubnú pastu, dáme v rámci ako keby jedna kvapka, hej?
A potom dáme deťom 3 kvapky a niekoľkokrát denne. Kde je tá logika? Taktiež moja otázka je, že v akom stupni, lebo maminky dávajú do čajíka. Kde sa ten čajík, v ktorej stupni, v ktorej teplote sa ten alkohol úplne stráti? Ako vieme, že ten alkohol sa tam úplne stráti? Je to opäť len nejaká pocitová, že dáme to do čajíku, alkohol sa stráti, je to bezpečné. Ale stráti sa? Sme si 100% istí, že tam už ten alkohol nie je, ten neurotoxin nie je? Nedáme zubnú pastu s fluoridom, ale dáme alkohol, ktorý je rovnako neurotoxin, malým deťom. Takže to je len na margo toho, že prečo ja si osobne myslím a mnoho prichádzajú ku mne aj deti, keď užívali deti tinktúry a následne videli aj zmeny v správaní. Ja proti tinktúram nič nemám, ak je človek dospelák a vie už ten alkohol spracovať. Takže taktiež napríklad sú aj tinktúry, ako napríklad moja kamarátka Tereska povedala, že Imelo je termolabilná a bezpečná, proste to Imelo nesmie ísť do nejakej teploty vyššej ako 40, neviem, možno aj viac, lebo ešte moja otázka je aj taktiež, hej, že napríklad esenciálne oleje nesmieme dávať do vyššej teploty, lebo sa môžu ničiť terapeutické účinky daného oleja, tej danej rastlinky. Teraz otázka znie, a v akej teplote? A to som sa aj rozprávala s Tereskou, že vlastne už keď je okolo 40 stupňov teploty, čo je teplota nášho tela, tak sa vyparujú, hej? Vyparuje sa ten alkohol. Vyparuje sa nie ten alkohol, ale ničia sa tie terapeutické účinky toho daného oleja. A keď si vezmeme, aj keď dávno, dávno v minulosti alkoholom práve sa znižovali, babice znižovali teploty u detí a dávali alkohol pozdĺž chrbatíka. Prečo? Lebo vlastne, keď je telo zahriaté, tak vlastne to schladzovalo telo. Tým pádom sa znižovala taktiež teplota. Čiže to je len na otázku zamerať sa, že čo je pre naše deti, čo chceme našim deťom, ako vnímame alkohol ako taký. Taktiež, keď dáme tinktúry, keď sú v glyceríne, tak získavaný, keď dávame cukor, tak cukor spôsobuje v tele to, že sa znižuje imunitný systém na určitý čas. Vlastne keď sme chorí a príjmame tie bylinky a chceme z nich tie chemické zložky, tak chceme podporiť náš organizmus a imunitný systém na 100%, aby začalo v tele fungovať aby sa naštartovalo to samoliečenie. Keď napríklad aj dáme tú tinktúru do vriacej vody, hej, a začneme ešte, že keď robíme napríklad nejaké omáčky a dávame rum alebo nejaký iný alkohol a vyvrie to, hej, že niekoľko minút, tak vlastne tam sa ten alkohol úplne vyvarí, hej. Tam môžeme si byť istí, že sa vyvarí. Takže aj keby sme dali do vriacej vody tú tinktúru, tak niektoré chemické zložky sa v nej nezničia, alebo koľko máme bylinie, ktoré musíme variť, hej, aby sa vyluhovali nejaké chemické zložky. Hej. Väčšinou dlho varíme čajíky, ktoré sú získavané z kôry alebo z nejakých týchto rastlín. Alebo koreňov, keď robíme pupavový koreň. A tam musíme dlhšie potom vyvariť. Alebo čaga hubu, alebo niečo, tak tam buble sa dlho, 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 aby sa všetko pouvoľňovalo. Čiže to je len na margo tinktúry a deti. Čiže srniem, máme čajky, máme maceráty, v princípe bylinky neužívame na základe tých vitamínov, hoc máme napríklad šípky, ktoré tiež varíme, hej, a získavame vlastne z nich vitamín C.
to sú už len také potom špecifické, že veľmi málo máme takých, ktorých získavame práve pre vitamíny. Čiže máme čajky, maceráty, tinktúry, esenciálne oleje. A pri tých a vôbec celkovo esenciálne oleje, tam je veľmi veľká škála, čo sú dobré, čo sú bezpečné, čo nie je dobré. A ja vždy rozprávam za esenciálne oleje doTERRA, ktoré môžeme príjmať troma spôsobmi, a to je vnútorne, aromaterapeuticky a topicky. Tieto esenciálne oleje sú vhodné pre každého na tomto svete, či je to človek s veľmi citlivou pokožkou, alebo je to novorodenec, alebo je to tehotná žena. Tam potom záleží všetko na aplikácii, na riedení. Samozrejme, niektoré oleje novorodenci nemôžu, taktiež nemôžu tehotné ženy, a to práve kvôli chemickým zložkám v danej rastlinke, ktoré môžu spôsobiť rôzne ťažkosti, ako sú napríklad kontrakcie alebo iné ťažkosti, ktoré nechceme, aby nastali práve v týchto stavoch. Ale to je už oblasť byliniek, a toto je na tomto nádherné, že si vieme krásne, krásne pomáhať, len treba mať tú vedomosť, že potom, ktoré áno radšej a ktoré potom radšej nie. A taktiež mnohokrát aj počúvam, ja nie som spokojná s esenciálnymi olejami doTERRA, lebo som mala problémy, hej? A tu je tiež rozdiel, by som povedala. Prečo si mala problémy? Kúpila si to priamo zo skladu, alebo bol to olej, ktorý bol v doTERRA fľaške, alebo bol pančovaný, alebo si ho zle nariedila, alebo si ho zle aplikovala, alebo si ho nejakým spôsobom zle namixovala. Tam je veľmi veľa škálok, prečo sa mohlo stať a to alebo ono, alebo aj a v princípe nie je všetko pre všetkých a nie každý a jeden olej je pre všetkých. Tu dám veľmi krásny príklad, hej, keď napríklad levandula, moja kamarátka má dve deti a jedno z toho krásne zaspalo a druhé akože vôbec opak, aké by dostala a večer vypil Hugo, ja neviem, 4 Red Bulli, hej. Čiže treba taktiež mať vnútorný taký rešpekt pred unikátnosťou a výnimočnosťou každého jedného z nás, hej? Takže toľko k tejto téme. Pôjdem ďalšiu otázku. Kedy môžu deti užívať esenciálne oleje doTERRA aj vnútorne? A prečo? Vnútorné užívanie esenciálnych olejov, samozrejme, je to veľmi citlivá individuálna téma. Esenciálne oleje doTERRA vnútorne užívať môžeme, ale nie každý je s tým nejakým spôsobom uzrozumelý. Alebo nie každý esenciálne oleje chce užívať aj vnútorne. A vtedy je to OK. Do nikoho nikdy ja netlačím. Je tam tá možnosť a ty ju ver alebo neber. To je už na tebe. Vždy počúvaj svoj vlastný vnútorný ten štvrtý zmysel a riacením, lebo ten je určite správny. A čo sa týka esenciálnych olejov vnútorne, vždy hovorím za doTERRA, ja si myslím, že tak okolo 6 rokov záleží aj od toho, ako to dietko je na tie esenciálne oleje zvyknuté. Keď si vezme moja Ester, od malinkého bábetka stále bola v okolí olejov, stále používala esenciálne oleje topicky a nosom, hej, stále sme difuzovali. Stále. Ja milujem difúzovanie, milujem vône, milujem sa podporovať práve takýmto spôsobom. Takže Esterka, keď mala okolo toho 6. rôčka a keď to potrebovala, že bola nejakým spôsobom fyzicky chorá, tak samozrejme podporila som esenciálnymi olejami znútra. Tým, že moja Ester nemá problém s prehltaním, tak ja som jej dávala, alebo vždy ho odporúčam, že začnite s ongardovými bydletkami a potom kľudne jednu ongard softgelku a je to maximálne bezpečné. Sú ľudia, ktorí odporúčajú od princípe novorodenca už ongard olízať guličku. Z môjho pohľadu úplný nezmysel.
Ale to je osobný môj názor, ale nikoho nezazlievam, ak to robí. Každá mama to robí najlepšie, ako vie. A ako si myslí, určite tomu dieťaťu nemyslím si, že by to ublížilo, ale nejakým spôsobom nevidím nutnosť, keďže tie deti nemajú toľko toxínov v sebe, nie sú zanesené a úplne im stačí. A vždy Esterke stačilo podporiť jej organizmus, jej telo týmito dvoma spôsobmi. A taktiež keď napríklad niektoré maminy, že nemajú, hej, keď tá On Guard Plus, ja si myslím, že je fajn podpora, keď sa niečo deje a tá jedna sovčelka za deň úplne stačí. Nešla by som nikdy do viac. Taktiež milujem Esterke občas dávať. Ona má veľmi rada chuť frankincense. Koľkokrát si otvorí fľaštičku, ale vždy mi povie, lebo vie, že esenciálne oleje ona bez regulácií v domácnosti nemôže užívať. Asi dá pod jazyk. Taktiež rímsku kamilku, kopajbu, frankincense, kmín. To sú oleje, ktoré občas dávame esencie aj vnútorne. Esterka mi zje aj kapsulku. A nikdy nedávam viac ako jednu, dve kvapky. Takže toľko k užívaniu vnútorne. Vnútorne do tých 6 rokov nevidím dôvod, prečo by dieťa malo. Vždy to bol krásne fungovalo aj práve tými dvoma spôsobmi. Tak, prečo esenciálne oleje doteraz fungujú? Preto fungujú, lebo sú získavané párnou destiláciou, sú získavané citrusy za studená lisovaním. Do tých olejov nikdy nič nebolo pridané, nič odobraté. Preto aj napríklad citrusy sú fotosenzitívne, lebo tá fotosenzitívna, proste každá jedna zložka, ktorá v tom danom esenciálnom oleji je, má svoju funkciu a má svoju silu a má svoj význam pre naše telo, prečo tam vlastne ona je. A tieto esenciálne oleje prechádzajú 8 rôznymi spôsobmi testovania. Čiže vieme, že každý jeden ten test musí prejsť. Ak ten olej neprejde hoci jedným testovaním, alebo je len trošičku pod tým levelom, kde proste to musí byť, tak doteraz proste celú tú šaržu proste nedá do predaja. Čiže preto oni fungujú, lebo sú vysoko kvalitné. Obsahuje tie dané chemické zložky, ktoré proste naše telo potrebujú a na to, aby podporili náš organizmus, aby reštartovali náš organizmus a nastavili to samoliečebný proces, ktoré každá jedno telo má. Len my sme veľakrát tak toxicky, ako keby plní, že naše telo nestíha, nemá tú silu, aby naštartoval to seba liečenie. Taktiež fungujú, a keď si myslíme, že nefungujú, tak skôr si uvedomiť, prečo nefungujú. Čo používam a možno čo nepoužívam. Preto keď si myslíme, že nepoužívajú, tak veľakrát len potrebujeme zmeniť ten daný olej. A práve skrz toho chemického profilu. Rovnako ako lieky. Nie každý liek bude fungovať. Lenže problém v takom liečive je, že v takom liečive je zvyčajne jedna, dve aktívne, sú aktívne zložky. Zbytok tam je nejaký zbytočný bordel, ktorý tam je pre niečo, aby to možno vyzeralo, chutilo a nejakým spôsobom malo nejaký tvar, ale zbytočne to zaťažuje organizmus, zbytočne to zaťažuje systémy a má XY potom vedľajších účinkov. Čo naopak rastlinky majú, v jednej rastlinke máme desiatky až stovky aktívnych zložiek.
a nemáme žiadne vedľajšie účinky. Čiže tá kombinácia je brutálne, rozdielna. A čiže keď esenciálne oleje máme pocit, že nefungujú, tak len treba zmeniť iný za iný olej, alebo treba zmeniť aplikáciu, alebo treba zmeniť riedenie, alebo treba zmeniť nejaký spôsob, akým to my získavame. Lebo veľakrát počujem, že moje 15-ročné dieťa je veľmi choré a oleje nefungujú. A ja hovorím, a ako používaš tie oleje? No, ja si tie oleje difuzujem. Ja hovorím, no to asi preto, že možno 15... Ups, prepač, Roxy. Že možno pre 15-ročné dieťa... To je všetko OK, kuriatko, to je všetko OK. Je OK. Je OK. To ja som len otvorila fľašku. Ona to tak buchla, áno. Zatlákla Roxy, že čo to buchlo? Že preto nefungovalo, lebo proste to dieťa je príliš veľké na to, aby fungovalo akurát aplikovanie esenciálnymi olejami cez difúzer a difúzovaním. Aj malinké bábetko, keď má nejaký problém, tak stále hovorím, že aplikujeme esenciálne oleje topicky a aromaterapeuticky, hej? Ďalšia otázka, že prečo aj keď užívame esenciálne oleje, môžeme ochoriť. Aký to je kriminálny čin? Že ja používam esenciálne oleje a ja si myslím, že to je garancia na vše zdravie. Pritom nie je to úplne pravda. Prečo to nie je pravda? Samozrejme, esenciálnymi olejami sa podporuje fyzická, podporujeme po fyzickej, emocionálnej, spirituálnej stránke. Snažíme sa pochopiť, prečo ten život je taký a taký, prečo nám do života prichádzajú takí a onakí ľudia. Pomáhajú nám otvárať nejaké to naše vedomie a podvedomie a pomáhajú nám upratať, čo sa týka na tej ďalšej úrovni, a nejaké poznatky alebo nejaké procesy, ktoré v tele prežili. A tu rozprávame po tej spirituálnej a emocionálnej stránke. A veľakrát práve tá má dopad, aj keď používame oleje, že naša imunita môže poľaviť. Užívaním esenciálnych olejov taktiež môže byť, že tá harmónia v našom tele nemusí byť úplne na rovnakej úrovni. Môžeme mať tak veľkú imbalanciu a nerovnováhu, že ani príjmanie tých esenciálnych olejov nám nejakým spôsobom úplne nezastaví nejaký ten patogén alebo nejaký ten proces, ktorý sa v tele tvorí už dlho. Keď rozprávame o autoimunitných ochoreniach, tie nikdy nevznikajú z jedného dňa na druhý. To je proces dlhodobý v našom tele. A proste plní sa pohár. A keď pohár už prekypí a tá epigenetika proste je ignorovaná dlhodobo, tak potom sa nečudujme, že bohužiaľ prídu tie problémy. Hej? A preto môže byť taktiež, používam esenciálne oleje, ja som chorý. Veľakrát sa stane, že sme chorí, práve keď používame esenciálne oleje, alebo začneme používať esenciálne oleje a ochorieme. Neraz sa to tak stalo, sama som tam bola. Keď som začala používať esenciálne oleje, tak som veľmi ochorela po fyzickej úrovni, až RZPčka tu prišla. Normálne mysleli, že mám infarkt, že proste veľmi zlé, to ešte bolo predávno, pred pandémiou, čiže všetko ešte v princípe to zdravotníctvo fungovalo, keď sme zavolali do 5 minút, alebo veľmi rýchlo tu boli. Dnes by som možno aj 2 dni čakala, kým by som umrela. Ale a prečo to tak je? Esenciálne oleje taktiež môžu naštartovať určité procesy v našom tele. Hej? A uvoľnia sa cestičky. A choroba v princípe, keď ideme po tej virálnej stránke, je to určitým spôsobom taktiež detox. Kde ten bordel, ktorý v tele sa nakumuluje, ide preč.
Hej? Čiže v princípe to vnímam aj tú chorobu, keď je po tej fyzickej stránke to, tá klasická len nejaká taká víróza alebo nejaký ten patogén, tak je to spôsob, kde sa moje telo čistí. Samozrejme, tých teórií môže byť o mnoho viacej. Tak to vnímam ja, keď esenciálne oleje môžu spôsobiť určité uvoľnenie aj na tej fyzickej, aj na tej emocionálnej úrovni. Ďalšia otázka. Prečo sa stále cyklíme v chorobe a nie z toho kolotoča vystúpiť? Poznáte to? Dajte mi like, keď to poznáte. Mnohé rodiny to poznajú a idú z choroby do choroby a nevedia sa vymotať. Veľkým vplyvom na to môže mať aj nedoliečenie organizmu. Keď si vezmeme, keď sme boli my malé deti, tak naši rodičia chodili so mnou k lekárovi. Ja s mojou Ester nechodím k lekárovi, ale moja mamina chodila so mnou k lekárovi a mali sme takú v kežmarku dobrú pani lekárku, detskú. A vždycky ma vypísala, dala mi samozrejme lieky, však ako by som mohla odísť od lekára bez receptu, takže som mala vždycky lieky. Aj preto Ester nechodím k lekárovi. A ma nechala doma. Mamina som bola doma a po chorobe som vždycky týždeň bola doma. Nebolo to tak, priatelia, keď sme boli malé deti? Že týždeň po chorobe minimálne aj 10 dní sme boli ako doma. A čiže vždy to bolo tak dlhšie. Dnes, aj podľa regulácií, keď aj tu tým, že rozprávam za UK, tak je, že keď má dieťa 38 teplotu, môže ísť do školy s tým, že rodič dá lieky a môže ísť do školy. Viete si predstaviť, že my by sme išli do školy s 38 teplotou? Ja osobne nedávam Ester do školy, ani keď má 37. Proste nedávam. Príde mi to na čo? Na čo zaťažovať takto organizmus? Mám výhodu to, že som doma, že pracujem z domu a že môžem si to zariadiť. Tie naše mami tiež si to vtedy nejakým spôsobom museli zariadiť. Boli babky, boli tetky. Tuto máme o mnoho komplikované, že nemáme žiadne rodiny. Nemáme v dnešnej dobe koľkokrát aj ešte tie babky stále pracujú. Nemáme ten čas a vrátame pomaly hodiny, nie dní, kedy to dieťa ide späť do školy alebo do nejakého zariadenia. Koľkokrát počujem, že už sa dieťa cítilo dobre, tak veľmi chcelo ísť do škôlky, tak mamina rárostená, že OK, tak choď, veď keď veľmi, veľmi chceš. A o dva dní boli na jeske so zápalom pľúc. Hej? Aj to sa stalo. Ani raz. Neraz. A veľakrát, ako aj my rodičia, si potrebujeme my urobiť tú svoju skúsenosť, že niekedy neponáhľať sa je veľmi dôležité. A možno neísť úplne s tým systémom, ako je na jednej strane, ešte 3 roky dozadu, deti nemohli ísť do školy, ani keď si kýchli, alebo kašľali. Zakašľať bolo horšie, ako si prdnúť. To vždycky každá mama rozprávala, radšej si prdni, ako zakašli, hej, v škole, lebo proste lebo ťa vrátia domov. A dnes, aj v rozhlase, rozprávajú, že nech deti chodia z 38 do školy. Zmenila sa doba. 3 roky rozdiel. Už ani vtedy teraz sa nech kašle. Už nech sa radšej ani neprdí, lebo však načo. A do školy sa môže ísť. A potom sa točíme. A potom sa točíme všetci, hej? Lebo však sa to všetko krásne točí. A niektoré dietko pochádza z rodiny, ktoré sa hádajú, ktoré proste pochádza zo stresového prostredia. Tým pádom tá imunita je dole, je viac náchylná na tú chorobu. Koľkokrát deti chodia so zelenými soplami, lebo rodičia nemôžu ich nechávať doma. No a celé zle. Takže, ale každý si musíme robiť tak, ako uznám my za vhodné. Ako to urobiť, aby moja rodina sa naladila
ako ja a verila v sile prírody a bola jej naklonená tak ako ja. Mnohokrát počúvam, že môj manžel týmto veciam neverí. Môj manžel alebo moja rodina si myslí, že som šialená. Proste, alebo taktiež počúvam, že môj manžel na mňa dokonca kričí, alebo mi zakazuje, alebo nedovoluje mi difuzovať, lebo miniam elektriku, alebo proste, alebo kopec iných, alebo. Keď sa vrátim k tej prvej otázke, že keď som hovorila o tých tinktúrach a že deti, že z môjho pohľadu si nemyslím, že je to vhodné pre deti. Nielen tie úplne malé babetka do 3 rokov, ja si myslím, že vôbec nie deti ako také. Tak rovnako aj v tejto otázke je to rešpektovanie druhých ľudí. To je moje zbožné prianie, že proste načo, ale každý si musí na tieto veci nejakým spôsobom ako keby dozrieť. Možno pochopiť, možno sa naladiť, možno netlačiť na pílu. To, že napríklad tu vuka mnoho detí tie tinktúry papajú a pijú každý deň. A čo s tým ja narobím? No nemôžem na tom narobiť na nič. Môžem o tom rozprávať a možno niekto si to povie, OK, možno má tá Lenka pravdu, možno nie, možno si kúpim merač alkoholu, kde budem proste merať ten drink, že je tam alkohol alebo nie je tam alkohol a budem takto sledovať, aby to dieťa nedostalo, nemalo ten zbytkový alkohol, alebo proste mám to na háku, však sú to len 3 kvapky, každý deň 3 kvapky tu, 3 kvapky 2 tam. Mne to osobne nevadí, ja si myslím, že alkohol je OK a je to OK. My nemôžeme, niektoré rodičia dajú, si myslia, že vôbec bylinky sú blbosť a dajú paracetamol. A iné maminky idú a veria zasa týmto. My musíme svojím spôsobom rešpektovať a tú úroveň a vedomia a podvedomia tých ľudí. A ja sama s tým mám niekedy problémy. A nie je to jednoduché vidieť. To bolo rovnako ako pri očkovaní. Hej, niekto dá, niekto nedá. A čo s tým narobíme? Je to veľmi ťažké, ale keď my začneme tých ľudí vnímať trošku inakšie, tak aj ich vedomie sa možno nejakým spôsobom bude otvárať. My môžeme o tom len rozprávať. A môžeme byť príkladom toho, ako to máme my nastavené. Taktiež môj manžel týmto veciam tiež neveril veľmi, ale bolel ho veľmi chrbát a dal si Deep Blue a pomohlo mu. Alebo bol chorý a dal si Flu Bomb, sa nemusel lieky brať. Nemohol sa postaviť, čo mal ten chrbát taký seknutý, že ani pomaly na záchod nemohol ísť a on sa pouvoľňoval. Mal brutálne vertigo, keď sa točil s ním celý svet a do 20 minút bol o 90% na tom lepšie. A to bolo toľko týchto vecí, že môj manžel začal tomu dôverovať. A začal proste vnímať celý tento svet byliniek úplne inakšie, ako ho vnímal predtým. Aj čo sa týka napríklad tých doplnkov, hej? Ja nedám dopustiť na svet doplnkov a milujem dotera doplnky, lebo je to z môjho pohľadu niečo, čo má keep going, hej? Dáva mi to, doplňa moje fyzické telo o vitamíny, minerály, antioxidanty, polyfenoly, o omega 3, o proste všetko protizápalové. A tým pádom ja sa aj vo svojich 44 rokov a manžel 60 rokov cíti, ako sa cíti, hej? Že nemáme potrebu mať žiadne syntetické liečiva doma, že nemáme potrebu nejakej nerovnováhy alebo nejakého zápalu alebo nejakého iného fyzického problému. Takže týmto príkladom a tiež som ho netlačila, ja som začala užívať doplnky sama najprv a potom on videl, že aha, ako ona užíva, tak si poprosil, že budúci mesiac by si aj on poprosil
A vtedy mu zomrel ocino a išiel na Slovensko. To bol január, keď bolo minus 20 a nebolo minus 20, ale bolo okolo minus 10. Akože v našom prípade je to taktiež taká nepredstaviteľná teplota tým, že my tu nemali sme nejaké také šaty, čiže on išiel v tej bunde, ktorá bola super tu na plusové nízke teploty. A samotný šok, stres, smútok, nepohoda brutálne znižuje imunitný systém. A on akurát intuitívne asi 2-3 týždne predtým začal užívať Lifelong Vitality Pack a on nemal absolútne žiadne problémy, neprišiel domov ani s nádchou. Emočne vnímal celý ten stres a chaos úplne, že v tej najväčšej vnútornej pohode, ako vtedy mohol mať samozrejme, lebo mal veľmi krásny vzťah so svojím otcom. A bol emočnou podporou aj jeho mamine. Hej. Stará mama má cez 90 rokov a tá tu poslali prvýkrát domov umrieť, keď mala, neviem, cez 30 rokov. A proste je tu dodnes a išla minule na kontrolu a povedala, že a pani doktorka, že pani Čapová, že vám sa zdravotný stav nejako zlepšuje. A ona, no to asi kvôli esenciálnym olejom. A práve, neviem, či aj tu bola tá otázka, esenciálne oleje vieme krásne spájať aj so syntetickou liečbou, vie je byť krásne podporou a oporou. Nemusíme teraz vnímať, že OK, tak som na syntetickej liečbe, rozhodla som sa, že proste potrebujem túto liečbu a tejto dôverujem teraz momentálne viac. Tak to neznamená, že my nemusíme používať esenciálne oleje. Práve tie esenciálne oleje vedia nás viacej podporiť opäť na viacerých úrovniach. A krásne, napríklad stará mama, ona má krásnu takú rutinu, že ano, vstane, ona má vždycky problémy s respiračným systémom, že ona si dá esenciálny olej, si dá do dlaní, potrie si hrudník, nadýchá sa z dlaní, nepríjma esenciálne oleje vnútorne tým, že ona má toľko liekov, že možno ju už aj konzervujú. A krásne, krásne ju podporia, hej? Čiže ani neviem, či som dala alebo nedala, ale to bola veľakrát aj otázka, že či môžeme používať. Aha, áno, a tu sú presne, že sa môžu kombinovať so syntetickou liečbou, aby je oporou. Áno, samozrejme, vždy. Sú samozrejme esenciálne oleje, ktoré môžu byť kontraindikáciou k liekom, ako napríklad Wintergreen, hej, a ktorý nie je vhodné pri určitých typov syntetické liečby. Čiže tam treba byť veľmi opatrný, ktorý áno, ktorý nie. Ale sú esenciálne oleje, ako napríklad frankincense, rúža, rímska kamilka, levandula, vôbec kvetinové oleje, ktoré sú môžu byť veľmi podporné. A napríklad aj pri deťoch, alebo pri dospelých, keď sa rozhodneme ísť na antibiotickú liečbu, kľudne použijeme a kľudne použijeme aj esenciálne oleje, aj vnútorne. A tak ich podporíme naše telo z viacerých úrovní. Takže svet bylín je úžasný. Tá naša príroda je neskutočná. Je len na nás, ako sa rozhodneme, čomu dáme zelenú, ako budeme chcieť podporovať naše telo. Nič je zlé ani dobré, lebo naše vedomie a je, každý máme na výber a každý máme tú svoju cestu toho, čo potrebujeme možno aj tu na tejto zemi prežiť. Čo potrebujeme poriešiť, ako potrebujeme nacítiť tie veci, ktoré tu naciťujeme. Ak to neporiešime teraz, tak si to prinesieme a budeme to riešiť do bludu. Budeme zaciklení veľa, veľa rokov, hej? Ale ak to poriešime, tak môžeme sa dostať na ďalší level v ďalšom živote a prežiť niečo krásne, lebo konečne sme si poriešili niečo, čo z tých možno aj minulých životov sme tu potrebovali. A možno nie sme na tej ešte úrovni, aby sme to poriešili. A aj to treba rešpektovať. Možno práve aj z toho dôvodu tá rodina nie je taká, lebo nie sú na tej ešte úrovni pochopenia ako toho nášho života. Čo je to božstvo, alebo čo je to božské, alebo príčina toho, čo tu potrebujem zažiť, prežiť. S kým potrebujem žiť, aby mi niečo proste ponúkol, alebo respektíve
aby som to cez tie situácie, ľudí a rôzne veci pochopila, navnímala. Čiže tá tolerancia, tá by mala byť určite na tom prvom mieste. A je to job. Je to job, s ktorým potrebujeme my všetci pracovať, ja si osobne teda myslím. Dobre, takže tu by som to nechala. A keď máte ďalšie otázky, kľudne mi píšte a možno na budúci mesiac, ku koncu mesiaca, by som znova otvorila túto tému. Prečo nie? Voľa, kedy sme to robili, som to robila pravidelne, minimálne raz do mesiaca, tak ja si myslím, že je fajn sa vrátiť k tejto téme, a, lebo tých otázok je veľmi veľa. Ja mám každý deň toľko otázok a mnoho sa opakujú. Mnoho sa opakujú, mnoho nie, takže je to aj na mne potom si ich postupne spisovať, aby som vám ich mohla odpovedať, lebo keďže sa opakujú, to znamená, že tie otázky máme viacerí na tej istej úrovni. Takže majte sa krásne, prajem krásny zbytok týždňa. Na budúci víkend to máme vlastne, na budúci týždeň to máme vlastne posledný víkend, taký pred veľkonočný, a je to vlastne posledný deň, keď deti idú do školy, takže uvidím, že či nebudú končiť aj skôr a že či liveko tiež nepresuniem na skoršiu hodinu. Všetko sa nejako potom vyrieši, keď budem vedieť viac. Ale v každom prípade na budúci týždeň sa vidíme a veľmi sa na vás teším. Ahojte.